Ahojte priatelia, vítam vás pri prvej časti podcastu Workcast. No ale ja to ďalej nebudem ťahať a dovolte mi, aby som privítal jedného veľmi cenného hostia, ktorý je zároveň aj jedným z našich hlavných sponzorov, Robo z firmy kupsiklimu.sk. Ahojte. Vítaj medzi nami. Dobre. Robko, čo, ako sa máš? Dobre, fajn. Dneska dobré počasie konečne. Hej. Takže tešil som sa. Deň? Aký padol? Aký prebehol deň? Veľmi dobre. Navaril som rodinke papanie. Čo dobre si varil? Dneska tam bolo nejaké kuriatko pečené, zemiačiky opekané, ryža. Včera sme urobili so ženou polievočku pekne. Na sobotu. Popri tom samozrejme 2 pivečka padli. Aj treba. Dobre, Robo. Na začiatok si dáme takú 5-minútovku, dobre? Dobre. Aby si sa trošku vrátil do školy. A nie, budem ti dávať rýchle otázky. Výborné. A ty musíš rýchlo odpovedať. Veľmi rýchlo? Áno, nie, alebo vybrať jednu z možností. Dobre? Tak taká prvá, že motivácia alebo disciplína? Disciplína. Dobre. Pravidlá alebo výsledky? Výsledky? Dobre. A teraz taká trošku zo života, pretože to sa sťahuje aj tak trošku na mňa, že potrebuješ krízu, aby si sa pohol. Áno. A prečo? Čo myslíš, že? Prečo Lebo každá kríza ťa zrazí dole a ten stupienok, ktorý potrebuješ vystúpiť vyššie, ťa stále dostane niekam dopredu. Bez tých pádov sa veľmi ťažko napreduje. Pravda. Ja tiež si to tak myslím. No a bez kávy by si bol horší človek. Dokázal by som vydržať bez kávy. Mám víkendové dni, kedy kávu vôbec nevypijem, ale cez týždeň si to neviem predstaviť. Dobre, vám ďakujem za kávu. Ešte tu nemáme kávovar, takže plánovať alebo improvizovať? 50/50. Dobre. A teraz taká ďalšia zo života, že má každý nárok na úspech. Samozrejme, každý jeden človek má nárok na úspech, ale záleží od toho, jak sa za to celé postaví a kam to chce v živote dosiahnuť a jak to chce dosiahnuť. Pravda. Dobre, a čím sa ju vlastne zaoberáte? My vieme samozrejme, ale... Tak zaoberáme sa hlavne primárne momentálne posledné 3 roky klimatizáciami, čiže montujeme klimatizácie do bytov, do domov, do kancelárskych priestorov. Podchytili sme si, v podstate ani nepodchytili, oslovili nás tento rok aj školky, takže montujeme už aj pre detičky klimatizácie do tried hlavne. Takže toto je také gro našej firmy. Všeličo, všelikade. Áno. A taká otázočka, čo si o tom myslíš, že teraz pravde, že máte akciu? Dokedy presne? Do vypredania zásob. Dobre. To každá firma to tak uvádza, ale tak... Videl som tam zo pár komentárov, že vám nadávali, že prečo to dávate tak lacno. Ale dobre, a videl si aj ďalšie komentáre, ktoré boli pod tým, kde tí zákazníci naši spoloční, alebo... Prečo by si nevedel ponúknuť niečo aj pre tých chudobnejších, alebo niečo? Tak ono to nejde o to, že ponúknuť chudobnejším, ale o to, že nie sme nenažraní. To je druhá vec. Lebo mám veľa, musím to povedať, že kamarátov, lebo sú to v podstate firmy, s ktorými aj spolupracujeme, od ktorých aj nakupujeme, ale niektoré firmy majú proste postavenú politiku, že on pod 1100 € tú 3,5 kW jednotku nebude montovať. Není to taká podstata jeho fungovania a my keď chceme zarábať, tak musíme v tomto období ponúkať aj lacnejšiu klímu. Dobre, a teraz mi povieš, čo je najhoršie, čo sa ti môže stať na montáži. Že tam nedojdeš. Ja som si myslel, že dojdeš do Prešova a zabudneš doma klímu. No počkaj, to sa stalo, ale našťastie len v Komárne. To bol tátko s jedným kolegom, ja som musel zostať na firme, tak tátko ešte v podstate chodil takto pomáhať a išli na montáž, rozložili sa a potom bolo, že Krista, a kde máme klímu? Doma. Za toto je silné. Ideš montovať klímu a necháš doma klimatizáciu. Dobre, nám sa napríklad stalo tiež, že so Slavom v podstate sme boli v Bošanoch pri Topolčanoch, dohodnuté všetko, klímy 2 v aute. Montujeme, vyvrtáme dieru. Dobre, Slavko, ideme robiť medivo. Otvoríš malú dáciu, lebo ešte sme nemali veľké auto. Otvoríš malú dáciu a medivo nikde. Hoppá, jak to zmontujem? No, tak bol Tak boli krásne dni. No, nie, bol rýchlo kurz hľadania nejakých montérov na okolí.
Proste dvom som zavolal, tí boli neochotní absolútne, tretiemu som zavolal, ten bol 20 km odtiaľ, bez akýchkoľvek problémov. Dobre, jasné, dojde, dal mi to za nákupné ceny. Nechcel na mňa ani zarobiť. Šťastie. No, Pekne. ale neskúsiš, nevieš, vieš. Tak áno, že sú dobrí ľudia. Musíš rozmýšľať aj pri tom, že čo teraz sa zbalím. Tak akože stalo sa to už aj nám. Boli sme Viackrát. na stavbe. Vám sa to nemohlo stať. Nie, vôbec. Si predstav, že mal som ísť na rozvoz, boli sme na stavbe, tak som zavolal chlapcom, nech nabali auto. Došiel som naspäť, sadol som do auta, hneď som išiel, Banská Bystrica. Večer okolo 8 som tam bol, došiel som tam, ani som vystúpil z auta, na čo došiel tam týpekom, že nehnevajte sa, pánko, že ja som si objednal steny. Však hovorím, a čo sa deje? Že strechy tu máte iba. A hovorím, a čo budeme spraviť? Že oni ráno na 6 potrebujú steny. Či strechy, či jak to bolo. A hovorím, tak ráno okolo 3 vyrazím a som tu. No nám sa stalo, že na Slovensku sú dediny, že takmer rovnako sa volajú. Vieš. No a také sa stalo, že poslali šoféra na jednu adresu, odtedy si pýtame aj smerovacie číslo. A on pri Košiciach, vieš, od rána ide. Došiel, tam bola typkovi, že no, že hneď som tam, že 15 minút. Že už som v tej a tej dedine. Že aké dedine? Však tu, vo vedľajšej dedine. A však tu žiadna taká dedina nie je. On mal ísť pri Bratislavu a bol pri Košiciach. To sa stáva, no. No, takže... Dobre, a teraz také... Našiel som si také články, že... No, trošku vtipné. A také tu je, že ľudia predávajú svoje odstrihnuté nechty na online platforme. Na ktorej? Keby viem, tak dneska mama strihala malej nechty, tak donesem. Ale fakt, že v Číne totiž biologický odpad používajú na výrobu tradičnej medicíny. Ide napríklad o nadúvanie brucha u menších detí. No. Ti dáva? Ja som skoro odpadol. Tak my máme deti, my to môžeme vyskúšať a ty to môžeš vyskúšať tiež osobne. No. Ale teraz ma z tohto, neviem prečo presne toto napadlo, že taká pozitívna... všetky odrízlené. To ja by som nezrobil. Už si v mínuse. No, ale... neviem prečo, ale taká vec sa napadla, že v Číne tiež že vymysleli to, že zo špakov spravia asfalt. Neviem, s čím to pomiešajú a že zo špakov bude cesta. Keď presne tam to bolo... Môže dojsť aj Ja takéto články práve, že mám veľmi rád, lebo ono je to niekedy smiešné, ale niekedy až tak bizárne, že čo sa dá urobiť za taký lacný peniaz, napríklad z recyklovaných plastov v Holandsku skladajú diaľnice. Proste masaker, recyklovaný plast z hocičoho poskladajú, bum, dajú to na diaľnicu a auta potom Ale chodia. však v Holandsku som tiež čítal, že neviem, prepadol sa most alebo čo a že spravili tunel. Že za 20 či za 48 hodín spravili tunel normálne pod diaľnicu. Ale dá naspäť aj asfalt, všetko. 48 či 20, neviem teraz, asi 48 hodín. Osobne som videl, keď sme išli, v podstate ja jazdím aj na motorke, ja spoznal v podstate svet, mám cestovnú motorku a cestou do Škótska, keď sme išli s kamarátov, zhodou okolností to bolo presne v Holandsku, už tesne pred Amsterdamom, tak videl som to, už potom som to videl aj v televízii, dosť veľa sledujem Discovery Channel, takže zaujímajú ma takéto veci. A normálne išla diaľnica, urobili nad diaľnicu nadjazd, normálne, konštrukciu, autá vyšli na to, chodili a pod tým dole mukli, opravovali diaľnicu. To celé bolo na kolesách, čiže keď to opravili, tak sa posúvali každý deň ďalej. Malo to kilometr. Akože ja toto nechápem, že napríklad Nemecko, Rakúsku, keď pozrieme, tak oni uzatvoria 7, 5, 10 kilometrov maximálne a ostatné cesty normálne fungujú. No. Oni to opravia za čo ja viem, 15 dní, pustia a ideš ďalej, zase 10-15 kilometrov. A keď si povieš teraz Maďarsko, tak koľko kilometrov teraz uzatvorili? A kvôli čomu? Akože na čo? Tak lebo opravujú len jeden pruh. No, však Ale Strečo poznáme, nie? Však v Strečne máme sklad, no a teraz to už je v pohode, lebo však otvorili tunel. Ktorý za chvíľku zavrú. No, ale už to bolo blízko, lebo už Číňania boli na 5 kilometrov od nich. Z Číny, hej? No, z Číny. A týždeň pred nimi začali. Na online platformách predávali nechty. Japonci sú šialení. Japonci dokážu v podstate veľmi zaujímavé veci, lebo Japonec napríklad, keď ide ráno do roboty, on nerieši to, že zabudol som si kravatu.
lebo on vie, že cestou do roboty má automat, kde si vie kúpiť kravatu. Ďalší taký bizarný automat. Nepoužívam kravatu do roboty. Bizarný. Dobre, Japonci sú zase v tých veľkých budovách. Počkaj, že ti skáčem do reči, ale tu by mal byť taký automat, že ráno vyrazím do práce. Kurva, zabudol som cigarety. A kusovky by predával. Za 20 centov. Či potrebuješ kusovky, hej. To nie je kravatu, kusovku, potrebujem cigaretku. No, kusovky by. No. No dobre. A potom ideme k tomu úplnému bizáru. Automat na ženské nohavičky, samozrejme použité. Vymyslel to nejaký mladý Japonec. Urobili to niekde v Tokiu, na nejakej takej ulici, kde sa dosť veľa pohybuje takýchto ľudí. Nepoviem, že úchylov, ale po nociach. A zohnal nejakých 800 použitých ženských nohavičiek. Vypočítaš aspoň po 10 eur. Za noc to vypredali. Ty kokos. Ale že za koľko, vieš? Neuveriteľné. Nepísali tam za koľko, ale fakt, že to sú Vtedy si bol v Japonsku. Ja vtedy som minul celú výplatu, no. No a nič. A že normálne to dôkladne premijú a vysušia zomelú na prášok a pridávajú to do nejakých liekov. Takže takto to funguje. A normálne, že za kilo dostaneš cca $21. Za kilo. Za kilo Za to toho kilo pomletého nechtov to máš? nechtu. Nie, normálne, za kilo nechtov. No. Ja za surových nechtov. Surových nechtov. Za kilo dostaneš $21, čo je veľmi málo, pretože dospelý človek za rok tu je, že 100 gramov vyprodukuje. Takže keď sme desiatí... A ty zješ. A nie, že normálne jedna žena to išla odozdať tam v Číne. Takže a moje že telo... už od detstva, neviem, že od detstva to už zbierala, alebo čo. A že kilo vedela odovzdať. Tak si zober, že... $21. To je 4 krabičky, ani nie 4 krabičky cigariet. Veru. Takže ja som ako investícia. Ale Každý rok naberám. Ty investuješ sám seba. Naberám, vieš. A tu je taká ďalšia téma, že ty máš mačku aj psa, nie? No, naši so segrou dole majú psa a ja mám mačku, hej. No a tu je, že novomanželia si podali žiadosť o rozchod kvôli domácim miláčikom. To je dobre, jeden má mačku, druhý psa. No. A Žena mala pobili sa. mačku a... A pobili sa, nie? No a tu je, že tento prípad sa stal v Indii a veci sa začali komplikovať vtedy, keď sa nasťahovali do jedného bytu. Manželka tvrdila, že pes jej manžela opätovne útočí a obťažuje jej mačku. A za to sa rozviedli. Rozvod. Podali žiadosť o rozvod. No čak, ale v Indii je všetko možné. Podľa mňa im to aj prijali. Počúvajme, to sú také veci. Vo Francúzsku je jedna pani žena tá za Eiffelovou väžou a momentálne sa rozvádza, lebo sa zalúbila do plotu. A to ste videli, že týpek si kúpil v aute bazáre auto a že sa zalúbil do toho auta. Normálne sa vzali, boli spolu a havaroval. A normálne, že si spravil doma Pohreb? vankúše, aj pohreb spravil všetko. Normálne doma má vankúše, fotky o autách, výzber, takéto. Akože Nemá normálne... love na to, aby si dal opraviť, vieš. Koks, akože. Chorí ľudia. Hrozné. No a ale že mačka sa nevzdala, lebo ona... Tak, mačka alebo pani? Mačka, že neskôr sa pokúsila uloviť manželovú akvarijnú rybku. Nestačí. Nemám na psa, ale idem po rybičke. Buď alebo. Dobre, a mal by tu byť aj Slavo, že? Mal, len ten išiel včera pomôcť jednému známemu, takže 35 hodín nespal. Otočili Chorvátsko s 2 dodávkami, takže mal toho dneska dosť. No nevadí, však na budúce. Neviem, porozprávať niečo o stavbách. O jakých? Čak, čo robíte? Čak stávať. Počkaj, hovorím stavby. Čo robíme my? No, my nerobíme stavby. Tak hovorím všetko stavby, lebo ako montáže, klímy, čo ste tam zažili, bola čo dobrého. Niečo nenapadne. Je to taká nudná robota, poznáte to aj vy, lebo možno nie v takom štádiu, jak my, že my sme v podstate každý deň niekedy aj 2-3 krát u úplne iných ľudí. Vy, keď aj robíte tie vaše haly a jedno s druhým, tak sa niekde ste týždne, mesiace.
Ako je podľa toho, aké veľké. Takže áno, my sa striedame v podstate. Dá sa povedať, že 2-3 krát za deň sme u niekoho iného. Niekedy sú to ľudia úplne geniálni, že nadviaže s nimi až taký vzťah, že hoci kedy ti môže zavolať, bez problémov poradíš. Ale proste máme aj také, že už keď tam ideš, už má zlý pocit z tých ľudí, ale tak je to robota proste. Platia mi za tú službu, hej. Takže ja musím byť slušný voči každému. Veru. Aj keď sme akurát teraz bola dobrá príhoda, sme boli v Malackách pánovi doktorovi Zubárovi montovať 2 klimatizácie. To bola radová výstavba. A suseda vyletela z balkóna po záhorácky na nás. Akože fakt tak tvrdo po záhorácky, že a to vy si myslíte, že tú klimatizáciu tam namontujete? Všetko z nej bude tiesť a podmočí mi to celý dom. No my sme zostali so slovom zaseknutí, že podmočí mi to celý dom. No. Hovorím, tak som mi povedal, pani, nehnevajte sa, ale keď poriadne prší, alebo teraz, keď vám tu nasnežilo 30 cm, roztopilo sa to, tak viac vody máte pod tým domom, než z toho. Nie, v žiadnom prípade, tak sme museli u pána v podstate posunúť tú vonkajšiu jednotku o 2 metre do boku a ešte odviesť kondens, až tak, aby jemu pod schody klapkalo, aby bolo všetko na poriadku. Takže sú aj takíto ľudia, že domáci v pohode. Iba sused, no. Však aj my, keď sme boli v Marcelovej, tak sused, a komu sme stávali, tak boli povadení. No a tam, čo nám to spadlo? Však byty furt padajú. Aj byty, no vypadol byt susedovi. A hovorím, choďte tam, ja nejdem určite, takýto veľký pitbull tam bol. A toľko to miesta, 30 cm. V žiadnom prípade. Tak si išiel kúpiť nový byt, nie? Tak. Radšej. 3 dediny ďalej, ale kúpil som. No. Takže tie zážitky sú všelijaké, sú aj bizardné, sú aj normálne, ale tak je to, myslím si, že každý, kto robí s ľuďmi, zažije aj také veci. Myslím si, že tých príjemnejších je viacej než tých horších. A ja si myslím, no. U nás nie. Skôr. No, závisí od toho. Tak ale keď si u niekoho rok a mal si tam byť mesiac, čuduješ sa. Ale ja nikdy nehovorím termín presný. Kedy to bude, kedy sa končíte? No, závisí od toho. Keď teraz začneme, tak v priebehu tohto roka. To je dobré. Ešte sme po februári, tak v pohode. Ináč to by som mohol začať praktikovať aj ja. Však počasie neovplyvníme. Áno. To je tá vec, hej. Nevieme s tým nič iné. Ale inak fakt, teraz, aké je počasie, nevieme ísť von. Nedá sa ani. Ešte keď nedaj Boh robíte niekde, kde musíš ísť po blatovej ceste s ťažkou technikou. Vieš, akože my sme aj rozmýšľali, že Strechu, vieš, strecha. Áno. my sme aj rozmýšľali, lebo cez Vianoce a po Vianociach bolo aké fajnové počasie. No. Že pôjdeme donútra a spravíme ešte strechu. A že nie, že pôjdeme v januári, na čo? A kto čakal, že to bude 30 cm snehu? A všade kade. Minus 13. Minus 14, 15. No, Ale bordel už nie je, všetko sme spali, keď teplo bolo. však to bolo, však keď sme vás tu boli pozrieť a hovorím, čo tu je? A tu všade roztopená voda a hovorím, však tuto René páli. Oheň, bolo, teplo. Teraz taká ďalšia vec, že v španielskej dedine je ilegálne zomrieť. Bizarné americké zákony. Španielsko. No, ale už to začínajú aplikovať aj v Európskej únii. Ja, že by. No, že v malej dedinke v provincii Granada je pre obyvateľov zakázané zomrieť tam. Takže musí zomrieť inde. No. Čiže keď budem cítiť, že už mám infarkt, vieš. Tak ťa Skočí do susednej dediny. rodina ťa odnese hneď. No, nie, to sú zo susednej dediny. Ty kokos. A zober si to- Znižujú úmrtnosť. Keď v rodine nemáte vodičák, tak čo? Ješ, čakáš autobus? Ešte musím vydržať. Tí černosi, čo berú tú rakvu. A vraj to je preto, lebo už nemajú miesto v cintoríne. Ja, aj takže ešte aj A inde sa nevedia musí si získať miesto. Inde sa musí pochovať. Áno. Tak. V susednej dedine. Takže predtým, než Ale to ináč- cítiš, tak si ideš vykopať hrob niekde pomimo, No, hej, akože- a tam. Keď si zvezmeš, tak toto môže byť pravda, alebo len nejaký novinár sa zle vyjadroval. Alebo to napísal. Alebo to ChatGPT zle preložilo. Alebo, že by. Neviem, no, ale Strašne zaujímavé si na to je tomu. Neviem, ja akože telku nepozerám už strašne dlhé roky. Iba zapnem futbal a tak hokej. Lebo ja nemôžem. Tie reklamy a všetko. no ja už Ja som z toho hotový. pomaly 11 rokov nepozerám telku. Však na čo? Však len reklamy pozeráš, nie?
Však toto. Čiže si zapleť nejakú streamovacú túto... Však už v dnešnom svete. Dnes áno, tak ale na Akože to no. sa zarába. Neviem. Dobre. Ty máš rád štiplavé, že? Áno, aj. Nie. Nie. Takže ty, Ale aj tak musíš takže ty si dáš. Ja si dám, akože nie je problém. Dobre chlapci, mám tu takú maličkosť. Ja Bolo som to už skúšal, Bolo mi to treba. ale môžeme to skúsiť spolu. Máš jedno Nerobte- šťastie, že nemám okuliare. Neviem to prečítať. To je len 5 z 10. Ja, Ja to len oboňam. Nie. Ja to aj zjem, akože nebojte. Skús. Akože na vôňu to nie je zlé. toto som včera jedol. Aha. Dobre, No a vyber si aj ty. počkaj, ale jednu. čo, je tam niečo, že Nič, čo, ochutnaj. aká príchuť, alebo všetky sú také isté? Nie, počkaj, to je... Daj si je- banánovú. Ja som si dal avokádo. Neviem, čo to je. Ani to tam nie, neviem. Zober si jednu. Ale akože mať takéto doma. Zober Daj si si jeden a nie, to je? Počkaj, ja si dám len Nebudz takéto najprv. nenasytný. Nie, ja fakt, ja Vnútri, videl som, vnútri je gel, tebe vytiekol. len také pikantné ľúbim. Počkaj, ty fakt, máš že takéto? Ja keď vidím niečo Toto je- štiplavého alebo To je niečo, na zdravie. tak my sme sa raz stavili, on mal tú kvapku čertík, No. vieš. Tam ide koľko, 0,25 ml? Neviem, Či koľko tam je. My sme sa stavili obaliť cigariet. Ja som nevedel, že to je také štiplavé. Tak to som si dal ústav, vieš, a on mi tam celých 0,25 pustil donútra. Miešali sme betónom, skoro odpadol, taký bol červený, jak tá miešačka. Hádzal som štruk do miešačky a pil som mlieko. Tak dobre. Ale poviem ti jednu vec, toto je horšie. Ďakujem, mám veľmi pekne. Dobre, tak A musíš pri tom rozprávať. Nie, ako vychutnej. To ti dáva. no čo je? Akože, Počkaj, on to dojde. nie je to taká silná ostrosť, Ale malé si dal. jak na schvál. No a potom ešte dáme aj ten druhý. No čo je? Dobre. Ale tu som, neviem, či gumený cukrík som cítil, niečo to malo chuť. Nie? To keď chceš deti odradiť od sladkého, Inak. tam hodíš jedno. Počkaj, ale teraz nie, že si chytím oko. Či? Áno, Keby to malo fungovať. skús. Hlavne nechod na záchod. Akože, nie je to až také zle. Ináč, Cítim. vieš, kedy štípe Dá trikrát? takýto kus. Cítim. Vieš, kedy štípe trikrát? No. Ja nebudem o tom rozprávať. A môžeš. A čo som chcel? Je tá polievka čínska. Jedol si ju? To nie je Aká bola? čínska. Alebo aká? Ramen myslí. Ramen. Jedol si? Nie. To je Japonsko, tuším, Japonsko. Zober si Jedol. to, že ja štiplavé nenávidím. Daj si 3-krát spicy. Spravil som si tú polievku ramen. Ale nie, Nie. počkaj, to tak bolo, že boli sme v strečne a kúpili sme si. A ja hovorím, je to dobré, ale vedel som, že on nemá raz štiplavé, tak hovorím, že správ mi. No dobre, však spravil. Milujem gumené cukriky. Tak som mu spravil, vieš. Ale ja som mu tam z toho štiplavého dal len kvapku. Vieš, z tej omáčky. No, na druhý deň, my sme išli domov, on tam ostal, on to tam dal celé a píše mi, že už umieram, tak som kúkol na kamery celý červený a jedol to, lebo nemal čo jesť, vieš. Ja som... A dal si tam štíplavé, že čo keď to bude lepšie? Nie, ja som si myslel, že to je len... Čo ja viem. Ale to je Korenie bola najslabšie, aká, však alebo to čo, bolo vieš. carbonara. Kečup. To carbonara bola, vieš, to Ty kokso, najslabšie. ja som si necítil jazyk, z nosa mi tieklo, oči tiež. To Si bolo sa koniec prečistil. toho. No, Ja milujem fakt len, že gujáš alebo Jeden. polievka, do toho niečo štiplavého, ale len tak pikantne. No, jeden známy mi doniesol z Kostariky, alebo tuším, že z Kostariky to bolo, že najštiplavejšia šťava na svete. A dosť veľké to bolo. A fakt si dal len takú kvapku do polievky. A Koniec. cítil si, že keď si chcel dať takže dobrú polievku, tak si to neprehnal, aby si ešte potom cítil aj ďalej. Taká otázka A pre mal teba. som jedného známeho, počkaj, prepáč. Mal som jedného známeho, ktorý strašne bol taký, že on je viac než všetci ostatní vo všetkom. Tak si chytil na lyžičku, plnú lyžičku, do vývaru v reštike. Z vývaru mal paradajkovú polievku. Dal si prvú lyžicu, zalial ho. Normálne na silu bolo vidieť, že na silu to je, že on to dá, on to dá, on to dá. Do 5 minút musel ísť na záchod. Došiel odtiaľ a držal sa medzi nohami, že celá trubica znútra ma štípe, celá trubica znútra ma štípe. Okamžite tá štiplavosť prešla celým Tak telom. ale so štiplavým sa dá aj prehnať, ja som Áno. už viac, ja tiež strašne mám On rád to prehnal štiplavé. určite, lebo... Ale aj mne sa stalo už 2-3 krát, že som to prehnal. No. A to som sedel na záchode, že non-stop.
Ako je to zdravé, zdravé. Ako Nejakej miere, nie. lebo na obličky to zase nie je zdravé. Áno, Ale lebo ale ten kapsaicín ti ničí tie obličky, ale neviem. No, som chcel tú otázku pre teba. Prečo ľúbiš to štíplavé? Vieš čo, Keď si dáš takú štíplavú papriku, tak cítiš v tom nejakú chuť, alebo... Ale nejedná sa o to, prečo ľúbite štíplavé. Ja si myslím, že keď si dáš do polievky, tak zvýrazní ti tú chuť. Áno, preto hovorím. Ale polievka a guľáš je to ono. Neuznávam napríklad také fakt, že máme aj my si nosíme so sebou v podstate na kľúčoch od auta máme extra štíplavé, voláme to svokriné slzy, lebo svokra miluje tiež štíplavé. A v podstate ona tiež že dlhé roky hľadala niečo a raz v Maďarsku natrafila na také, že fakt si dala trošku a že Kristuša, tak toto už je po maďarsky, že erős. Akože poriadne erős. Tak som si z toho odsypal, ale fakt, že maličko, stačí ti dať toľko, že do polievočky a je tak akurát. Keď chceš byť za frajera, ak si dáš 4 a niekto to zopakuje a tie 4 nezie. Boli sme na kurze klimatizácií, tiež tam bol jeden chalan z východu a hovorí, že toto poznám, ale poznal len ten obal, v ktorom som to mal. A hovorím, že daj si bacha, to sú svokriné slzy. To som ešte nepočul. Hovorím, a odteraz na to bude spomínať. Chytila, že takisto dopadol, že jedol a už len na silu to bolo vidieť, že, lebo som si dal a všetci na mňa pozerajú. Nemá to zmysel. Nie, však ja som toho pohľadu, že dať si to, ale nie veľa. Napríklad u mňa to vzniklo aj tým štýlom, že môj otec veľmi ľúbi štiplavé a on si stále do všetkého dáva, aj keď sme boli malí a robil nejaký guláš doma, tak vždycky ten guláš bol štiplavý a zvykli sme si na to. Ale napríklad aj teraz, keď robím lečo, tak raz za rok ho urobím zo štiplavej papriky. Je to masaker vtedy, lebo vieš, aké sú na štiplavé papriky. Kúpi si sladkú a štípe. Čakám. Tak si kúp štiplavú. No však tiež, to moja babka, keď robievala lečo, tak vyrezávala žily z papriky. A nezahodila ho, na to jedla. Čo ti dáva. No a presne preto hovorím, lebo keď si dáš do polievky, tak si to trošku zvýrazní tú chuť, aj do guľášu, keď si dáš. Áno. Ale keď si napríklad, čo ja viem, na pizzu, feferónka alebo takéto. No to neznášam, počkaj. Nelúbim to. Objedná si niekto Mexiko pizzu. Vieš, objedná si. Napríklad, akože z Mexika, hej? Napríklad, Nie, no ale... A sú tam tie jalapeňo papričky, vieš. No. A dáva to dole. Tak prečo tak do telefónu si môžeš povedať, že tak, nechcem to tam. No. Ja som si myslel, že prečo si objednávaš Mexiko, keď nechceš na to štiplavé. Lebo ja som taký... ostatné ti chutí. Ja Mexiko akože ľúbim, pizze, ale štiplavé všetko ide dole. No toto hovorím. Ale tak prečo ja do telefónu poviem, že nedajte mi to tam. No, tak to mal byť. Ale takže vy ste zástancovia Mexiko pizze, Havaj pizze, hej? Havaj nie. Ja som za Havaj. To by si mohol povedať. Pôjdeme do Talianska, takú Havaj ti dajú, že sa pozrie. V Taliansku máš 4 druhé pizze. 4. A niekto mi povedal, že v Taliansku ti spraví ako pizzu, alebo margaritu. Musí to zaplatiť. Že také peniaze si vypýtajú za tú pizzu, že 50 eur a takéto. Vlastne sú to quattro stagioni, to sú 4-ročné obdobia. Hej. A tam máš tie... To mi jeden kamoš rozprával, čo tam bol v Taliansku, že keď tam dojdeme, že to máme ochutnať. Quattro stagioni. A quattro formaggi to máš zase 4 druhé syra. A potom margarita tam ide veľmi. No, ale to je úplne iná pizza. To je jasné, že je iná. Už len chodíme dosť často za kamarátmi do Švajčiarska. To je tiež perfektný príbeh, ktorý sme zažili. V podstate tak, jak s vami, že stretli sme sa na dovolenke. Sme išli so ženou do Bahrajnu na dovolenku a už na letisku sme stretli chalanov, ktorí už len z diaľky, to sú v podstate ani nie naši rovesníci, sú mladší o 10 rokov, jak vy v podstate, Renko, však 19 rokov, tuto aj s topánkami. No a už na letisku v Bratislave Zicha, už boli hotoví. Hovorím, že Zlatiško, s týmito by sme si mohli tak tam spoznať sa, trošku skamarátiť, že tu bude sranda. V žiadnom prípade. No a mali taký... Stala sa im taká nepríjemná situácia v podstate, že 3 páry boli a jeden z tých párov, chalan bol Slovák, ale mal priateľku zo Sri Lanky. Vo Švajčiarsku žijú všetci. No a do Bahrajnu nepúšťajú Sri Lančanov, lebo je to tam lacná pracovná sila, plus baba nemala pas a mala len pracovné povolenie zo Švajčiarska, tak normálne v Bratislave ju pustili a v Bahrajne ju nepustili donútra.
Čo ti dáva? Takže tam sa ani nenadýchli A bahrajnského potom vzduchu. čo spravíš? Akože dajú ťa do basy a musíš Nie, naspäť? zostali na letisku, museli si tam zaplatiť ubytovanie a najbližším letom ich eskortovali. Čo ti dám? Ale ten let si musí zaplatiť domov. Takže oni tam zostali tým pádom 4 a tak my sme sa s nimi začali baviť a skončilo to tak, že teraz sa navštevujeme dosť pravidelne, chodíme aj my za nimi do Švajčiarska, keď sú oni doma, dojdu ku nám, keď sú doma, ideme ku ním. Samozrejme, že už sme im namontovali aj klímy všetkým, tak to chodí. Treba sa spoznať. No. A koľko trvá let do Bahrajnu? 5,5 hodiny sme leteli. To nie je veľa. To je v pohode. No. Dobre. A Mali ste mi povedať, ja by som vás zobral. No na aute. Čo ste? Fajnový. Na dodávke, hej? Nie. Môže Už byť. baterka už opravená. Jasné. Čo robí si už vybral? Čo si? Na druhý deň bolo opravené. Auto už nechcem ani vidieť. Ani eur. Teraz som vycaloval 600 €. Čo si s ním robil? To som robil Točil si všetky sa? 4 pružiny zlomené. Tak, jak si tam sa cúval do steny? Či do tohto? Nič sa nestalo. Išiel som odtiaľto domov. Zrazu prask. Ale počkaj, na tvojom aute? Na mojom. no. Na mojom. Všetky 4 pružiny. Komplet predná, zadná náprava. Lebo si ich ty zváral. No ja. Keby ja zváram, tak nikdy nie. Veru. No. Dobre, ochutnáme aj tie cukríky. To je No, to niečo je tiež- horšieho, alebo? Nie, Ty tu to môžeš. není horšie. Daj si zelenú. Prečo zelenú? Ja si nedám. Tak Teraz vieš. na spál si nedám zelenú. Tak ja, dobre, preto som hovoril. Daj si orech. Počkaj, nie je to? Dám. Juj. Bielý. Daj si. A čo ste fajnoví? Dobre, Prečo nemá vôňu? toto je dobré. Nešlo bude. Rozhrízni. No počkaj, zostane mi tu zub. Počkej. Asi tak jednu zubárke, takže môžem. Aká chuť? Ja cítim kávu. Môže byť. Z bieleho. Rozhrízni. Ja nemám zuby. Teraz toto má byť niečo štiplavé, alebo čo to je? No som to rozhrízol. A tá štiplava už má byť vnútri? Neviem, polohu. Alebo cítim Au. bola čo? Au. Ja. Au. Kapučino, alebo neviem, čo to je. Trošku. Trošku horšie. Máš veľa počkam. slína, tým pádom to je štiplavejšie, vieš. Ja si počkám ešte. Je to tvrdé a nevieš to prehotnúť. Dobre, keď... Umre. Akože... Umre. Ja si to dám von. Čo je? Jak sa pozerám na vás, tak... Dobre. Vidím, že dobre slzy vám idú do piči. No, rozhrízni. A už to je v pohode. Mám sa začať červenať. No počkaj, idem na to. Počkaj, ujde. No. A neprehltaj to so slinami. Očieš, podľa mňa, ty si tam dal zlý cukrík. Akurát Počkaj. tebe, nie? Aha. Počkaj. Nie, gumený cukrík bol zlý. To bol horšie. Pozri na ňo. Určite. Daj oblízať. Už vyber žuvačku. No. Neviem. Odkiaľ ľúbiš štiplavé. To je tá káva silnejšia. Už si ho rozrýhol. No a tu Toto bolo najslabšie. horšie. Daj si ešte jeden. Gumený. Toto keď prejde, tak si dám celý ešte gumený. Žltý. A potom môžem nechať na pokoj s štiplami. Moje cítim sucho tuto. Normálne. Prečo? Už umieráš? Hej, do susednej dediny, dobre. Ty ho odneseš, hej? No. Čo je? Nič. Nie, podľa mňa gumený cukrík bol horšie. Keď si dali tak, jak ja... Počkaj, toto je. Už to ide, čo? Neviem. To musíš počkať, kým... Aj na to teraz začalo až poriadne štípať. Čo som ešte chcel povedať, že čo sú tie súťaže na štiplavé papriky. Že jedený, či no. Však dám to. Však ja keby si dám prvé, Tak nejde, sanitka. nie že sanitka, možno by som ešte druhé, tretie by som ešte vydržal, Ja si myslím, ale že necítil by som ešte. človek, čo nebyť- na to nie je neviem. zvyknutý, tento neznese. Neviem, či v Neviem, zámkoch čo som zomrel nejaký chalan, nehovorím, že pri súťaži. Slavo by vedel, lebo na budúce, keď tu bude, tak povie o tom, určite. Zomrel, jedli štiplavé papričky a zomrel.
Nie, A to čo, udusí sa? Nie, rozožere ti vnútro. Keď si na Ale to inak nezvyknutý. aj udusiť sa dá. No. Aj dá sa aj udusiť. Lebo natoľko začneš kašľať od toho, že normálne sa zadusíš. Však, no, sú takí maniaci, Fú, ja že majú teflon v ústach, vieš, a nič vôbec. Ale inak nechápem tie videá, že chytí papriku, dá do toho takís, na to ešte sós, na to a zje to. Ale prakticky to je tak, že furt ťa bude štípať to najštiplavejšie z toho. No. Čiže ty môžeš dať tam 100 máčok, vieš, aj tak to bude také isté štiplavé. Alebo máš sledovanosť. No máš, ale ani neviem, ja sa na to nejak pozerať neviem, bo tak hnusné to je, vieš, dávam si to do úst, hneď odpadne z toho, fuj. Neviem. Ty namiesto bonsaju by si sa mal dať štiplavé papričky. Takú rastlinku. A to sa Teraz jedlo. som videl, neviem koľko to, ináč chcem si kúpiť, nenávidím štiplavé. A strašne sa mi to ľúbilo, že normálne ti pošlú takúto krabičku a všetko ti k tomu pošlú, neviem čo tam bolo, voláka vata, alebo čo tam bolo, do toho dáva semiačka A zasa a len si len polievaš. A strašne auzovka, to dneska nájdem, pošlem ti to 50 eur to stálo. A bolo aké 4 alebo 5 druhov papričky. Počkaj, keď to moja mačka doma zje. Čo bolo to Hot Chips Challenge, oni to spravili, no. Tú A krabičku. teraz urobili, že najslanejší. No, aj to som videl. To môžeme ochutnať. Ale sol, fú. Akože ja neviem prečo, ale my všetko musíme ochutnať. No, však aj nie. Jedli ste sústroming? To som ešte nejedol. Nie? Pani neúpril. My sme kúpili to najväčšie, vieš. A nechal som to na slnku mesiac. Lebo vraj sa to tak má robiť. Áno. No išli sme na to, vieš, opity, samozrejme. Dal som. A jak to otvorím? Bál som sa, hovorím, hoci čím to otvorím, tak to môžem zahodiť. Tak som chytil klinec a zo sekerou po klinci, vieš. Jebol som, ale ono to bolo takto naduté, vieš. Jebol som potom a tá šťava Všetko na hneď na celú tvár, do úst. A ja hneď už do boku. A ja som to skúšal, ja som to nevedel dať do úst. Ale predstav si, že Ale bol tam jeden chalán s nami, tunak z dediny. On to normálne jedol. Že čo, však je to len slané. Ešte keď bola rádio Anténa Rock, tak tiež tam mali toto, také súťaže všelijaké. V piatok to bolo vždycky. No, neviem. A bol tam jeden Hurbanovčan, Peťo Mucha, pozdravujem. Tiež presne bolo surstroming. Henty, všetci len to otvorili na námestie už a on došiel k tomu, že to v pohode. čo ti dá. Predstav, že mal som tam psov vtedy, nie? Keď sa do toho buchol. No moje psi utiekli preč. Však my sme to dali, u nich na dvore bola stará skriňa pod altánkom a to bolo asi tak 15 metrov od domu. Ja som to tam dal, do 2 sáčkov, išli sme donútra, na druhý deň som išiel ku ním a ja som to cítil už normálne v bráne, že to smrdí. Tak sme to išli vyhodiť, kam to vyhodím? Som išiel som autom, takto vonku ruka, vieš, jedna, tak sme to brali. To sa nedalo vydržať. Teraz si predstav, že poďme urobiť ten challenge, ale urobme ho v aute so zavretými oknami. Kde je čo si? A ešte zapnúť, vieš, vonku 40 stupňov a zapnúť kúrenie. Ja som ten smrad ešte tak znášal. No. A chytil som tú rybu, tak som to dal hore a pustil som to, vieš, do úst. Ale jak sa mi to chytilo jazyku, asi pol hodinu som vracal. Umýval som si zuby, zubnú pastu som si dával do úst, nič mi nepomáhalo. Stále som cítil tú smradlavú Ja som to na prstoch full cítil, ešte týždeň potom som to cítil. To brutálne už to keď žilo, tak to bolo znité. A naspäť do Európy 2, jak si hovoril, tak oni teraz mali tam voľakú challenge takú, že zavolali jednu čajku a dávali jej, že čo všetko musí zjesť, aby vyhrala. A čajka normálne jedla. Všetko, čo jej dali. A závisí od toho, koľko vyhral, vieš. 500 eur majú za to, nie? Neviem, ale normálne, že ani ju nenaplo. Som pozeral to video a nič jej nebolo. 500 eur, za 500 eur. Ale akože niektorí ľudia majú brutálny žalúdok, no. Veľká tolerancia. No. Ja odkedy bol COVID, fakt, že smrad vôbec mi nič nerobilo. Keď niekto vracal, pozeral som sa na ňo a nič mi nerobilo. A teraz niekto mi rozprával o tom, že jak vracal, alebo niečo už mi je zle. Od covidu. A ináč už si taký bledý. Možno si by som... No daj si. Daj si celý. Toľko štíplavého nezjedol za celý rok. No. Ani už nezjem. Čo ešte len február. Daj si so mnou ešte. Späť k tomu covidu, keď sme sa už o tom bavili. To viete znova, Číňania, že oni za mesiac postavili nemocnicu. Nie, za týždeň.
Či za týždeň? Rýchlo, veľmi rýchlo. Ale že kúra rýchlo. Ale normálne, ja ja som za kúkal tú týždeň. nemocnicu a to boli poskladané kontajnery na seba. No. Takže brutálne rýchlo. Oni všetko robia brutálne rýchlo. Tak dobre, ale Aj deti. oni žijú v inom svete, normálne, že. Za chvíľku. Ja si to teraz doma vychutnám, Dobre, vychutnaj. už mi dajte pokoj so štiplovým, fakt. Idem pozrieť do auta, či tam nemám na kľúčok to štiplové. A ja mám doma, ja mám aj ja. No nič, čo? Už si zvyknutý. Normálne cítim Gumy cukrík. gumy cukrík. Ale žuj. Žuj, žuj. Že nakoniec zistíme, že normálne vládnem štiplové. No budeme robiť videá. To zelené, čo som pred chvíľkou jedol, to bolo najhoršie. Nie, tak to urobíme, že objednáme si tú pestovateľňu. Čili Vypestujeme to? vypestujeme to a tuto to budeme jesť. Som za. A jelly beans objednám ešte. Ja myslím si, že to čip nám to bude. Ale ja to stačiť. chcem vypestovať, dobre? Teraz sú nové príchute. Poznáš to? Jelly beans. Kto to je? Nepoznáš tie jelly beansy? Cukríky malé, No. vieš. Tie gélové. No sú príchute, že smradlavá umývačka riadu a takéto. Smradlavé ponožky, pokazené vajce a takéto. A je tam aj Kde sa to hovno je? asi. Čo Čo to má? normálne máš taký, je to taká hra. Je ako pre Roztočíš deti. to jak twister a kde sa zastaví. No môžeš chytiť aj normálnu príchuť. No. Ale medzi tými je aj to zlé. Ja som mal už také, no my sme to skúšali. Čo tam bolo? Ešte psie jedlo a takéto veci. A psie jedlo je v pohode. Najebaný som Ako to zjedol. sme to išli ochutnať, čo hovorím v pohode. Príchuť. No. Však keď už máš dostatok promile, tak ochutnáš všetko. Áno. Aj tak to pôjde von. Poď, to ona ideš piť ďalej. No. A ten, No to je ináč dobrá otázka, že najebe sa na šrot, áno, povraciaš sa a Áno. vieš piť ďalej. áno. A ja. Ty? Jasné. Vieš, čo nechápem ja? A potom nahý spí takto v posteli. To je jedno. Úplne nahý. Ale viem piť ďalej, ale to nechápem, keď keď sa idem rozjebať, tak sa idem rozjebať normálne. Konec. Poznáme. He? Ale ja keď si piatok vypijem, tak v sobotu neexistuje ani v nedeľu, ani v pondelok, že aby som si dal jeden pôlecák. Slabý kus. Ale jak sa dá, Tak že ani ja. ešte také, že na slabé druhý kusy. deň sa zobudíš a že A s niekto pivom si už to otvára vyrovnáš, pivo. s pivom Však si asi aj ty. vyrovnáš. Jasné, hneď ráno. Že sa musíš dorovnať, ale Nie dorovnať, ale tak pozri sa, aj minule sme mali takú menšiu oslavu, trošku viac sa vypilo a na druhý deň ráno, nedeľa, tak robíš polievočku a tak si povieš, že kokos, dá si ráno koli trošku, pozrieš tej chladničke pivo. Buď ma to zabije, alebo ma to vyrovná. Ja neviem. Trošku som si dal 2 glgy. a to Ja jedine sódu viem vtedy piť. Sódu, ale Litre. Keď sme boli mladší, ja som hrával súťažne bowling, No. ako na už tej najvyššej úrovni slovenskej. A hrávam aj doteraz, ale už som len taký, už len tak do počtu, ale hrávame ešte stále s kamošmi. No a v Nových Zámkoch sme organizovali veľké turnaje medzinárodné. A to bolo tak, že vo štvrtok sme začali. To boli väčšinou domáci. Tak už vo štvrtok sa trošku popilo, išlo sa domov. No a ten veľký turnaj už pokračoval tak, že aj v piatok, aj v sobotu, aj v nedeľu. No a v piatok už došla tá naša partia celá, z celého Slovenska, čo sme sa zvykli stretávať. A už to išlo. O 6 ráno v CCX-ku ešte fungovalo v zámku. O 6 ráno nám zapli svetlo, my sme vypli svetlo. Majiteľ mi dal takto kľúče. O 9 musíš otvoriť. Ja už o 9 v bowlingu. Občas sa stalo, že sme tam aj zaspali a dostali sme späť bowlingu a že ráno sme len otvorili, alebo upratovačka nás toto zabudila, že chlapci, vy ste tu ešte stále. Áno, tu sme. A preto sme ťahali 4-5 dní v kuse. Ale to minimum spánku. A tak to som mal toľko rokov, jak ty. Neviem, A čo tak nedal. kedysi aj ja som toto, že- vládal, že 4-5, že aj 2, aj 3 dní. Teraz už mám problém. Ale teraz aj ja mám taký problém, že nadrbem sa a kedysi to bolo tak, že 3 dní som vpil a teraz mám 3 dní opicu, vieš. tak. Ja sa... Toto, že ja si keď zoberiem, tak pred 2-3 rokmi, keď sme išli volať, kde, čo ja viem, pri Dunaji alebo niečo, tak týždeň v kuse som vládal piť, ale teraz, že piatok sa vypnem a toľko bolo nie, že vypiť si jeden polcak a zapáliť si neviem. Ja keď sa piatok najebem, tak pondelok si zapálim, voľa kedy po obede.
Dobre, ale ty máš silu, jak 2 voly. Ja neviem. Ďakujeme, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie, vidíme sa aj na budúce. Doneseme aj slava. To je sebe slava. Dobre. Tak všetko dobré každému. Majte sa. Či sa vám to páči alebo nepáči, budete to musieť pozerať. To bolo. Dúfaj. Ferko reže zas znova krivo. Hovorím mu brácho, to si mimo. Líne jak hačev, už bledý. Otvorím mu pivo, asi je smedný. Na streche jak pavúk balancujem. Vietor šepká, skoro preč letím. Panel bliští, vietor rábít. Workoholik crew vždy má svoj hit. Panel držím, skrutka v zuboch. Šéf kričí z dola, drž sa pre Boha. Poda smiech naša pečať v daždi. Aj keď prší, sme furt v práci každý. V rukách nárade, v hlave flow. Práca ide, aj keď vietor zúri, bro. Tí, čo sa bavia, tí, čo makajú. Workoholik crew vždy dorazia. Na streche jak pavúk balancujem. Vietor šepká, skoro preč letím. Panel bliští, vietor rábí. Workoholik crew vždy má svoj hit.